Brána 59. Sexualita. Som prítomný, aby som miloval a čakám, že budem prizvaný do intimity. Vo vzťahoch potrebujem priestor a slobodu. Potrebujem čas, aby som vedel, že moja láska je skutočná. Prehlbuje sa tým moja túžba po spojení a intimite. Ctím si priateľstvo, ktoré je základom mojej lásky. Moja láska musí byť mojim najlepším priateľom. Čakám na jasnosť a do svojich vzťahov vstupujem s veľkou rozvahou. Láska je pre mňa zábavná a zvodná a užívam si vzrušenie zo zvádzania svojej partnerky a súc ňou byť zvádzaný. Zadania. Aké spôsoby vplyvu by najlepšie poslúžili vám, vašim zámerom a podnikaniu? Druhé. Aký je ďalší krok pri vytváraní vašich zámerov a snov? Tretie. Na čom musíte začať pracovať, aby ste boli pripravení na to, že sa veci prejavia?